Čaute, to je modrá farba. Dneska som tu ja kvôli tomu, že toto video možno bude troška sad. Samozrejme, moje videá sú vždycky na pobavenie, takže toto video nemusíte brať ako nejaké sad video alebo také niečo. To ani také, že je niečo urážlivé, že by som niekoho uražala alebo také niečo. Len kámo, ja mám problém s tým, že vždycky v mojej triede, takže je nás docela dosť veľký počet, nás bolo 26, ale dve naše spolužiačky odišli, takže teraz nás je 24. Hej, kamo, poďme si zabrať. Áno, ospravedlňujem sa za ten bordel, ale u nás v triede sa troška prekrikujeme, takže to není moc počuť, no. Takže teraz pôjdeme pekne do ticha a povieme si to pekne celé od začiatku. U nás cez prestávky býva dosť veľký bordel kvôli tomu, že skoro nikto nesedí v svojej lavici, z toho máme docela veľký problém, že furt niekto beha po triede a je to fakt hrozné. Ale mňa štve na tejto najviac triede je proste to, že vždy tam furt otvárajú ti okná. Ale my máme v škole síce len ventilačku, že len otvárajú, ale samozrejme ja som taký zimomrivý človek, že sa tam kamo v tej škole cítim ako heavy. Normálne snežili hviezdičky kamo a ja tam proste len mrznem. Zatím kamo, čo oni si tam proste len skákajú po laviciach, robia bordel a ja neviem, čo vám vlastne na to mám povedať. Kámo, ale čo ma najviac štve, je to, že oni majú proste na sebe mikiny. A to fakt nechápem. Však na čo otvárajú tie okná, keď majú na sebe mikiny? Fakt, kámo, keď ti je teplo, tak si daj tú mikinu prosím dole. Ja teraz troška budem musieť pochváliť učiteľky kvôli tomu, že u nás v škole dovolili žiakom otvárať okna len cez prestávky. Viete, kamo, a preto som vám hovorila, že cez prestávky práve je mi zima. Cez prestávky mám práve ten problém. Kamo, prosím, napíš aspoň niečo do toho komentára a ďakujem. Samozrejme, nikoho do toho nenútim, ale ak ťa bavia moje videá, tak prosím zmačkni tam ten odber, ak ho u mňa nemáš, a ak ho máš u mňa, tak prosím buď niečo napíš do komentárov, alebo daj aspoň like. Samozrejme, nie je to povinné. Tak cus.